Čaute pri mojom prvom let's play na hru Projekt Spark. Táto hra je vo vývoji, čiže je to len beta verzia a dnes si vytvoríme vlastný svet. Môžeme si tu vytvoriť Empty World, World Wizard a Crossroad. My dnes si vytvoríme svoj vlastný svet v Empty World. To znamená, že tam nebude nič. No a tu je naša postava. Teraz máme nastavený paint, čiže môžeme namaľovať podlahu, tak by sa dalo povedať, ako napríklad na trávu. Ale my si dáme tuto bióm a dáme si lesný bióm a teraz máme už normálny les, vlastne sa nám tu regenerujú aj stromy. Máme tu stromy. Ja nájdem našu postavičku, sice neviem, kde je, a tu je. Tu stojí. Dáme si prop a presunieme ho niekde tak, aby sme ho videli. Ja neviem, dám si ho sem. No a tu si môžeme pridávať ďalšie postavy, ale aj domy, rastliny, kamene. No. Tu máme sculpt, tu si môžeme vytvárať kopce. Tu je ten paint a tu je biome. Tak, a my si dáme prop a vytvoríme si tu takú armádu. Dám ich tu tak ako pyramída. Ešte tu dám. Tak dáme tu menšiu armádu. A teraz vytvoríme armádu takých škriatkov, ktorí pôjdu proti nám. Ja im tu dám takýto dom. No, potočím. Dáme paint. A dáme im tu sneh. Tak, potom dáme späť prop. Dáme im tu nejaké rastliny, strom, ja neviem, kameň. A to som nechcel. No to asi stačí. No a teraz ich tu dám. Čiže dám jedného a dám Ctrl+C a aj ten jeden sa mi skopíruje. A dám ich tu viackrát. A bude to boj. A uvidíme, kto vyhrá. Dám ich viac, ako mám ja. Tak, to postačí. No a teraz sa vrátime k našej postave, klikneme na ňo, dáme takto pánačika so štítom a mečom. A vlastne sa nám priblíži a ideme sa teraz upraviť. Takže dáme clothings. Teraz mu dáme nejakú helmu. To vyzerá skôr ako kapucina. Dáme mu brnenie. Dáme mu nejaké rukavice, nohavice, topánky. Teraz mu vyberieme nejakú zbraň. Ja mu dám Woodsman torčku. A dám mu radšej sekeru.
a dáme mu štít. Tak. Teraz ideme oni ma budú vlastne nasledovať a ideme na nich. Ja mu pravým tlačítkom posúvam ako keby také ohnivé gule a zasiahli sme ich a už idú. No. A ja sa pridám do boja super sekerkou. Vlastne triafam všetkých okolo seba. A tento boj máme jasne vyhratý. No, čiže vyhrali sme to pomerne rýchlo, ako pozerám. Z mojich vojakov nič neubudlo. Ale majú sekery. Vrátime sa späť k editu. No a teraz týchto tu trošku vyzbrojím, ale ja všetkých dám preč. Tak, vyzbrojím si len jedného. Takže dáme mu zbraň. Dáme im sekerku a dáme im aj štít. Tak. A teraz si jeho nakopírujeme. Ctrl+C. A dáme si ich tu viac s tou sekerkou. Pozrieme sa, ako to teraz bude vyzerať. Aj naša postava má sekerku, aj moji vojaci majú sekerku, aj oni budú mať teraz sekerku. Dám ich tu poriadne veľa, aj tu dám ešte jedného. Aj tu, aj tu, aj tu, aj tu. Tak, to by stačilo. A teraz ideme bojovať. Poďte, chlapci, zničíme ich. Už idú, ja sa skryjem. A dosť to sekerkou uberajú život. Vľavo hore máme červený život. Keď uvidíte zelené, takú zelenú ako keby páru, tak to sú oni, a keď uvidíte modrú, tak to sú moji. No, ale ako pozerám, aj moji už trochu ubudlo. Takže ďakujem, že ste sa to video pozreli. Bol to krátky let's play, no vlastne tutoriál, kde sme si ukázali, ako urobiť krajinu a postaviť a nakopírovať škriatkov a menšia vojna. Tak, ešte raz ďakujem, že ste to video pozreli. Keď sa vám video páčilo, dajte like a prípadne aj odber. Majte sa.